Dneska budem hrať Fortnite a budem sa snažiť dať win. Ale podľa mňa to na 100% to nedám, lebo ja proste, ja neviem hrať proste. Som strašne zlý v tom, aj keď mám level 52 alebo 60, proste proste nemám skill. Oha, už môžem ísť, okej. Ja neviem stavať. Absolútne. Okej. Susnem. Shieldy, poď. Prosím, shotguna. Tak akože túto shotgunu nemám rád, ale dobre. Kde si? Tam si. Okej, mám ho. Revolver. Aspoň mám lair. No... Aha, tu som už bol. Ideme si ho vychutnať. Okej. Berem. Doriči! Kde si? Akože nejako veľa ľudí akože zomíra. Aha. Čau. Okej. Ideme sa pozrieť, aké zbranie. Mortvé assault rifle. Nič. Striker pump shotgun, okej, berem. Doriť. Kde si? Skade strieľa pre Boha. Tam je. Doriť, ja sa skapem. No to som ani zabil, to je zabil ten typek. Šuli, rýchlo. Jdeme mŕtve. Ok, ja padám preč. Je zóna. Bum. A tu je dropík. Doriči, tak pekne, ja si ten dropík akože nedám. Akože keď ja nevidím, že kde takto je, tak proste ja skapem. Tam som skapal, takže musím ísť tam. Presne tam. To moje akože prvé video z Fortniteu. Raz som to natáčal, ale furt som to zahodil preč, lebo že tu boli hnusné videá. Akože hnusné fakt. OK, moje veci. Shoot. Oh, yes! Hoci čo mi je to jedno proste. Toto. Čo si mám rád, toto si berem. Toto ešte mám jedno miesto. Čo si berem? Tam Crash PD, alebo jak to žula. Ok, som asi v poho.
to dakuje, takže musíme rýchlo utekať, lebo tam dakuje. To čo? Dobre bolo, shotgun. Skúsim to. Jej to! Hej, to viem. To viem, čo je. Ok. Tam tak to je. Yes! Konečne to mám. Čo si to dám? To je výborné určite. Mám shotgun, to nič. Dobre, tam to je. Ale jen to tam je. Typek! Bum! Zase som na konci, Ježiš. Teraz si nenapadne, ideme pre tie veci pekné moje. Hej, durite, tam zase takto je. A beriem veci a padám. Jedno, čo si beriem, beriem si toto. Padám preč. Nie, duriti! Už 9 ľudí, čo? Som si nevšimol. Hili. Dori tam to je. Co tam je? Prosím tě. Mám ísť tam? No ja neviem. Bože. Sa bojím trošku, akože. Jasné, že sa obstáva. Aha, zóna. Padám preč. Kde si? No, ja som vedel, že nevyhrám. Čo je toto, že... Čo mi ma zabil? Enchanted Collateral Damage R. Takže... Napíšte do komentárov, či vám natočiť ďalší diel. Čau.